Na jablkové pité ako od babičky budeme potrebovať tieto ingrediencie. 600 g hladkej múky, 200 g práškového cukru, 2 vajíčka, kypriaci prášok, štipku soli a 250 g tuku. Na plnku jablčka, obľúbené koreniny a cukor podľa chuti. Na zahustenie zlaté stieblo alebo zlatý klas. Do misky si dáme múku, cukor, soľ, kypriaci prášok, rozmiešame. Pridáme vajíčka a natopený tuk. Vypracujeme krásne jemné cesto, ktoré zakrieme a necháme v chladničke zatuhnúť. Jablčka a hrušky si nastrúháme, pridáme cukor a obľúbené koreniny. Ak pustili veľa šťavy, pridáme zlatý klas. Cesto si rozdelíme na 2 časti a každú na pomúčenej doske vyvaľkáme na tenko. Na vymastený vysypaný plech dáme cesto, potom jablkovú plnku a navrch zase cesto. Pečieme vo vyhriatej rúre na 180 stupňov približne pol hodinku. A je hotovo, tak dobrú chuť!